Včera my s vami pribrali o pokore a teraz je o empatii. Marianka, čo je pre teba empatia? Empatia je schopnosť vcítiť sa do pocitov druhého človeka. Ako to ten druhý má, ako to cíti, ako mu ja môžem byť nápomocný. A teraz prichádzajú tieto adventné týždne. Ako ty myslíš, ako môžeme spojiť s empatiou? Empatiu by sme mali prežívať celoročne, ale určite v tom predvianočnom období nám to tak viac prichádza, že chceme byť vedome citlivejší voči druhým ľuďom. A Svetlanka, čo si ty myslíš, ako môže empatia zmierniť predvianočné napätie? Ja myslím, že empatickým človekom je veľmi dobre byť, no aj na Vianoci, ako sa stichnúť a tým ešte viac vnímať toho druhého. Pretože empatia je o vnímavosti. A keď my vnímame toho druhého, my sme milejší a toho druhého robí milejšieho. Tak viete, vianočná atmosféra je oveľa taká láskavejšia tá atmosféra. No, empatiu musíme prejavovať aj všade, aj v rodine tiež. Mne napadá taká modelová situácia, že napríklad ten štedrý deň by nemal byť o tom, že len jedna matka behá okolo kapustnice, okolo koláčov, okolo upratovania, ale vníma to aj ten muž, aj tie deti, aj celá tá rodina a každý sa zapája, každý pomáha a vtedy, keď oni ukážu, že cítia ju, tak zmiernia to predvianočné napätie u nej. A čo človeku podľa teba bráni prejaviť empatiu? No ja myslím, že bráni v prvom rade jeho strach. Bráni jeho taká úzkosť prejavovať empatiu. Áno, a som veľmi rada, že ty hovoríš, keď je večerný alebo deň a všetci by mali pomáhať aj nielen v ten deň, no aj celý týždeň, pretože sa robia aj koláčiky, takže deti už musia prežiť tú atmosféru a empaticky celá rodina sa pripoja do tohoto takého čarovného večera. Takže preto empatia je nielen na tej večeri, empatia mala by byť všade vokruh nás. A myslím, že nie len strach, ale do istej miery určite aj nejaký ten egoizmus bráni človeku prejaviť empatiu, pretože môže sa cítiť napríklad v roli obeti a prečo ja mám prejaviť empatiu, keď cítim, že svet mne neprejavuje empatiu a ja sa cítim ako tá najväčšia obeť. Ako podľa teba sa dá trénovať počúvanie človeka bez hodnotenia? No, treba mať na to lásku. Treba použiť tú lásku k tomu druhému človeku. A keď používame lásku, tak vieme ho dopočuť do konca. A nielen dopočuť, a môže byť spýtať sa u neho dovolenia. Môžem ti poradiť? Môžem ti pomôcť? Takže ja myslím, že to je veľmi empatická taká aj služba, že ten druhý sa pripoja, súcíti a chce hneď tebe aj pomôcť. Ty si povedala takú čarovnú vetu, môžem ti pomôcť. To znamená, že ja sa nehrnem do toho, že idem tebe pomôcť, pretože ja si myslím, že treba a že to musí byť takto a takto, ale aj si slušne pýtam povolenie, či ty vôbec aj príjmaš pomoc. Takže zase nehodnotím tú tvoju situáciu, čo by som ja urobila, ale nechám teba prejaviť, čo ty naozaj chceš a naozaj potrebuješ odo mňa. A ako podľa teba empatia mení vzťahy v rodine?
No keď je to empatická rodina, tak verte, že matka váži aj trochročného dieťa, že on má svoj názor a chce niečo prejaviť. Tak to zase je to empatia v rodine a ešte keď môže mať aj manžel alebo tatinko iný názor a tiež deti jeho vypočuli a urobili tak, ako by ponúknul otec. No určite všetko musí byť v rovine úcty jeden k druhomu. To je určite veľmi dôležité aj z pohľadu toho, že aj ten rodič si môže a mal by vypočuť svoje dieťa, aby aj to dieťa sa necítilo ako zmenšený, nedôležitý človek, ale ako tiež bytosť, ktorá má právo prejaviť svoju emóciu a je to v rodine prijímané. A prejdime k takému opačnému protipolu, pretože mali sme tu nejaký taký egoizmus, keď nie je empatia, ale čo keď tej empatie je priveľa a potom sa mení na preberanie zodpovednosti za druhých? No to je chyba tiež v rodine často, keď buď to otec preberá za všetkých v rodine, to nie je dobré, alebo opačná matka rieši všetko a potom deťom nič necháva takú mať aj platformu, kde aj deti môžu sa rozhodovať. Preto v empatii je veľmi dôležitá komunikácia a názor jeden druhova, pretože len cez komunikáciu my aj vidíme, ako ten druhý rozmýšľa a ako ten druhý, je to dieťa alebo je to otec, aký názor má na rôzne situácie. A v tom nám zase pomôže tá otázka, v čom ti môžem pomôcť, alebo môžem ti pomôcť. A na takéto otvorené otázky v rodine, na otvorenú komunikáciu potrebujeme nabrať aj určitú odvahu, aby sme dokázali takéto otázky klásť a o odvahe sa budeme už zajtra baviť spoločne. Super, teším sa na vás. Pekný deň vám prajeme, majte sa.